Po veľmi dobrých skúsenostiach z predchádzajúcej zimy sa aj tentoraz pokračovalo v osvedčenom projekte Adoptuj si chodník a zarábaj. Záujemcovia o ručné odpratávanie snehu a ľadu si mohli adoptovať 710 úsekov chodníkov v rôznych častiach mesta. Rovnako ako v prvý rok fungovania projektu zaznamenalo mesto aj tentoraz obrovský záujem Košičanov o adopciu. Neobsadené zostali len 3 úseky, zvyšných 707 si našlo cez zimu svojho dočasného správcu. Medziročne tak stúpol počet adoptovaných chodníkov až o 30%.